končím s vysielaním, lebo sa nenechám urážať vami divákmi a nadávať do nejakých chudákov, ktorí chcú zostanú urobiť zmenu. Ako náhle vy si to neželáte, tak ja vám už vstupovať do vášho súkromia nebudem. Toto je posledná relácia a posledná relácia nie len v tomto roku, ale už nebudem sa vám ozývať. Nech ma tu zamordujú, nech ma zabijú a nech sa nikto nič nedozvie, lebo o to ide. Vyprovokovali ma do takej miery, aby som s tým praštil. Pretože nenechám sa urážať ešte aj od vlastného syna, od všelijakých tribunálov a proste kadejakých ľudí, ktorí sa vydávajú za iných, nech sú, pretože si fotografie zoženú z nejakého amerického Facebooku, nacapia tam nejaké meno a len ma urážajú a urážajú. Ale jedno vám odkazujem. Táto relácia je venovaná priamo vám, mojim neprajníkom. Že jednu vec ešte spravím. A vypracujem trestné oznámenie na neznámeho páchateľa plus šéfredaktor hlavných správ, ktorý mi zablokoval blogovanie, plus Daniela Molnárová, minulá moja manželka, ktorá bola aktérom toho celého, plus Michal Andrej Molnár, môj syn, žiaľ Bohu, ktorý sa vydáva za všelijaké ženy, ktoré sa chcú so mňou skamarátiť a potom mi vypisuje hlúposti, plus moja dcéra Otília Molnárová, ktorú podozrievam, že je autorkou tých špinavostí, ktoré sa na mňa píšu, a plus aj René Molnáru, Veronika Krivultová, moja opatrovaná, ktorá sa spolčuje s ľuďmi, pije alkohol a proste ničí mi život a čakajú, kedy dostanem ďalší infarkt, aby som podľahol už druhému infarktu.